Zdravičko ľudia, tu je opäť Adamentius. No a dneska tuto bude video, odpoviem vo videu na vaše otázky, takže môžeme sa ísť vrhnúť na to. Tuto máme vlastne videjko, čo som hovoril, a tuto máme už 5 komentárov, takže to bolo veľmi veľa, takže ďakujem za všetky komentáre. Máme ich tu celkom dosť, takže môžeme sa ísť prvé vrhnúť na to. OK, 5 komentárov. Poprvé, 2 days ago, Rise Gaming. Poprvé, aký je tvoj gól? Môj gól je 100 odoberateľov, dúfam, ja si verím sám, že to dám 100%, to dám aspoň za rok, takže tak aspoň, tak. A mimochodom, ak sa ti toto video páči, tak dajte like, odber a zvonček. Takže, dobre. 2. Tvoje budúce plány na YouTube. No, ja mám strašne veľa plánov s Robloxom. Ja mám vlastne taký zápisníček, kde mám naplánovaných viac ako 50 videí. Takže ja mám vlastne tam taký zápisník, ja si tam kreslím vlastne tie miniatúry, názvy tých videí, takže asi tak. 3. Natočíš 3008. 3008 by som mohol v Robloxe niekedy natočiť, ako je to celkom dobrá hra. Ak neviete, čo je to 3008, no tak to je vlastne hra na Robloxe, kde ste v takej Ikei. Musíte prežiť noci, musíte prežiť akože vlastne survival, že ako keby, že hľadáte jedlo, vodu, na energiu a takéto vlastne. A tam musíte prežiť takých, že IKEA menov ich budem volať. Dobre. Že príklad prežívam 100 dní alebo niečo také. Ako môžem také spraviť niečo niekedy, že na private servery. Mohol by som. Ďalšiu otázku tu máme od Miliky34, 2 days ago. Ďakujem za otázku. Poprvé, koľko chceš vydávať videí za týždeň? No, ja teraz za týždeň vydávam, že 1 video. Ale chcel by som niekedy, že aj 2 za týždeň, 2 videá za týždeň. Záleží, jak budem stíhať. Po druhé, rád kreslíš? Áno, rád kreslím. Ja vlastne kreslím vo voľnom mojom čase, keď som v strese alebo niečom takom, chápete? 3. Čo rád robíš v tvojom voľnom čase? Ja v mojom voľnom čase buď si kreslím, jak si sa ma pýtala, buď pozerám nejaké YouTubeové videá, alebo hrám Minecraft, Roblox, alebo niečo iné. Pozriem si nejaký film, alebo točím YouTubeové videá. Ja hlavne točím YouTubeové videá, dobre. Takže ďakujem za otázky, Milikit34. Ďalšiu otázku tu máme od Mineaxa. Mimochodom, dajte aj jemu odber, on je tiež YouTuber, on má 158 odberov. Takže dajte aj jemu odber. Akože on je celkom na tom dobre. Dobre. OK, mám nejaké otázky, díky Mineaxo. Poprvé, urobíš face reveal. Face review ako moc neplánujem, zatiaľ nie, lebo ako ja už som niekedy natáčal, že s mojou tvárou, ale sa mi to zdalo také trošku nebezpečné, takže asi zatiaľ nie. Po druhé, máš IQ vyššie ako tvoj pes? Áno, mám. Po prvé, nemám psa a po druhé, áno, mám vyššie IQ ako pes. 3. Dokážeš sa dotknúť trávy a existovať bez mobilu dlhšie ako 1 deň? Áno, ja som si mimochodom dala niekedy že 2-mesačnú pauzu, takže áno, jasné. 4. Ináč tu máš chybu, si tu nedal bodku. Dobre, to je jedno. 4. Letel si už lietadlom? Áno, letel som do Anglicka a do Turecka lietadlom. Ako, bolo to celkom dlhá cesta, sa mi stalo, že som niekedy aj vracal reálne tam v lietadle. Takže mi bolo strašne zle, lebo viete, ja nemám moc rád lety s lietadlom, lebo ja sa dosť toho bojím, že spadneme ako. Viem, že to divne, ale dobre, tak. 5. Máš real alebo fake Minecraft, pretože sa ti to dosť laguje, asi tak no. No, tuto sa musím priznať, že ja mám launcher Minecraft, ale na národky určite si kúpim Origo Minecraft, takže asi tak. Ďalšia otázka od Rise Gamingu znova. Plus na tož upgradeovanie izby. Ako plus, čo si myslel, ako to, akože mi prikazuješ, alebo čo nechápem teraz. No, neviem, či budem natáčať upgradeovanie izby, lebo ja moc nechcem točiť in real life videa. Takže vlastne asi tak, no. Ale že na národky dostanem taký, že
že zvukové peny si tu dám do mojej izby na steny, pár takých zvukových pien, aby ma bolo lepšie počuť. Takže asi tak. Ďalšiu otázku tu máme od Xioloida. Čau Xioloid, on je mimochodom tiež youtuber, dajte aj jemu odber, on má 22 odoberateľov, celkom sa snaží na tom. Takže on vlastne má aj tam také, že on vydal teraz video, že Diaries není Diaries, to som videl. Proste dajte mu like na každé video, po prípade aj odber, ak sa vám bude páčiť, takže asi tak. Bude face reveal. Face reveal ako, no tu som už odpovedal aj tuto. Na Mineaxa, urobíš face reveal a môžem ako, nechcem zatiaľ robiť face reveal, lebo to tak divne vyzerá, chápete? Asi. Takže to by mohlo byť koniec videa. Takže dajte like, odber a zvonček a čau!